Čaute, čaute, čaute. Takže, dnes sa pozrieme na takú špecialitku. Mám tu svoje avatar Google X a mám klasický problém, ako má drvivá väčšina užívateľov, že mám proste do nich úzkú tvár, priatelia, takže prečo nebyť iný? Dobre, ideme to riešiť, idem to skúsiť riešiť, takže na 3D print som si vytlačil takéto adaptériky rozširovace, alebo teda zužovace na 3D tlačke. Normálne sa to dalo stiahnuť, chalanisko je taká dobrá duša, že to proste nehal voľne k dispozícii. OK, takže podľa odporúčaní použijeme penovú pásku. Neviem, či sa dá zohnať vôbec čierna, ale myslím si, že by to bola lepšia varianta, keby bola čierna tá páska. Tak uvidíme, keď tak aspoň kvôli nejakému dizajnu ju proste zapatlem čiernou fixkou. Nech to tam nesvieti. Je to na sedláka, ja osobne nemám rád takéto veci, ale keď už sa inak nedá, tak bohužiaľ. Dobre. Čiže ide to tam takto, priatelia. Ide to tam takto. Takže na túto stranu nalepíme pásočku. A nejak ju budem musieť asi zarezať. To bude celkom ako celé je to také funny. Celé je to úplne, že vtipné. Vôbec neviem, ako to vymyslím. Ako to vymyslím? Přátelé, kamarádi. No, to takto a potom tam tie konce. OK, dám to takto. To vyšlo. Uvidím, ako sa mi to bude dať rezať. Akože celkom vtipné to bude. Podľa mňa to bude celkom vtipné, priatelia. Takže dal som to tam takto. Normálne som si nedal pozor na tú kameru, takže neviem, že či ste to videli. Takže takto som to tam dal a teraz podľa mňa to nepôjde rezať len tak, budem to musieť proste strihať. Jasné. Priatelia, bude to srandy kopec. Zvažujem, či mám nejaký ostrejší nožík, ako je toto, ale asi nie. Skúsim tento tenší. Priatelia, ak máte s týmto skúsenosť, akože vždy to viem prerobiť, asi. Strhnúť a spraviť na novo, takže celkom OK. Takže priatelia, takáto piplanica to bude, evidentne. Ale čo už narobíme? Ja neviem, že či to oni teda robia pre americký trh, kde sú obézní ľudia a majú veľké šišky, alebo ako nechápem tomu. Že prečo to teda takto. Ja som asi mimo záber, takže sa nehnevajte, ale sústredím sa na tú prácu a ani nie tak na ten záber. Takže je možné, že to je mimo. To zarezal asi moc. Celé, čo robím, len, že to tu patlám úplne na sedláka. V podstate to tu len patlám takto a uvidím, že či z toho čo si bude. No, sa mi to lepidlo takto tu naťahuje, to vôbec nie je pekné, no ale čo už.
No a chalanisko odporúčal túto pásku penovú kvôli tomu, že vraj keď tam dáte iba tú tenku priesvitnú, tak to bude presvítať. Takže preto idem do toho, že dávam tam túto. Keby náhodou chcel niekto akože, že prečo som tam nedal tú, tak pretože to bolo odporúčané touto. Akože určite by to bolo jednoduchšie aj na rezanie, aj na strihanie, aj na všetko, ale proste no, tak čo už. Skúsime, pokus omyl. Ty foku. To nožnicami ale nespravím proste. Dobre, či? Je to tu také strakaté, ukáž, toto som chcel, že aby to aspoň tak nesvietilo, nebolo také škaredé, že to skúsim zapatlať fixou. Bože, to je na sedláka úplne, ja nemám rád takéto roboty. Pozri sa. To je strašné. To je strašné. No, priatelia, takže, aby to nebolo zase celý deň, 3 hodiny a tak ďalej, tak som to takto strihol. Prvá časť nalepená. Je to taký... No, nepáči sa mi to, ale lepšie to asi nespravím. Tuto je taká medzera, ale tady mi nepresvitá. Takže jedine, kde mi presvitá, je ešte vlastne krajom medzi hlavou, ale po stiahnutí vlastne toho strapu alebo tej gumy na tej hlave je to OK. Ale je to proste o dosť. Je to o dosť, takže neviem, na aké hlavy to projektanti namodelovali. Takže takto na prasáka, ale funkčné. Ak sa vám to podarí spraviť nejako lepšie, tak mi dajte vedieť, lebo mne sa to nepáči a možno, že to prerobím, skúsim zistiť, či neexistuje tá toto aspoň trošku pozatieram. Hrozné to je, vôbec som s tým nie stotožnený. Skúsim zistiť čiernu pásku, aby som to prelepil. Dobre, čiže postup je taký, musíte odlepiť tento suchý zips. Tejto vlastne z tých okuliarov. Vlepíte tam ten, nazvime si to, vymedzovač vôle pracovne a nalepíte ten suchý zips na to. Ten suchý zips samozrejme, že je kratší, takže on ide tuto pri kraji, nejde úplne na kraj toho vymedzovača, ale to v podstate nevadí. Takže celkom OK. Za mňa. Funkčnosť je najdôležitejšia. Takže funguje to, nepresvítá to. Idem ešte na tú druhú polovicu a no to je všetko dnešnému videu. V podstate. Takže taká piplačka a zistím si tú čiernu pásku. Dobre priatelia, takže takto, ak máte rovnaký problém, veľa šťastia pri tomto upgrade. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.